Čo namiesto kokota máš cencúr? To ty si mrazík. Čo na nás si jebal na nástenke. V prvom stupti. Mrazík. Panč a panč, keci. Tá dežná. Daj mahila, čo keď za dežné. A tieto keď to mali. To velo Janko zo svetý men môj. O Jankus. Kajo baba tu ke peka Londro Pismo. Babo, Kaisal, Avlahni. Jankus, meu Jankus avade. Tu sa Jankus, ne som babo, babaš. Také rozhodili. Rozbiješ oko, čo myslíš, máš na plistové? Plistové? Plastové fľaše dal, robí, jo. Kifila a to, Kefir? šťúka. Ešte leča. Neznáš, jak to chodí, nie? Ale sa nestará. Že tam hore u potoka, tam máte Všetko také mu stromy, proste. také to tie hyby. Nie, huby, nie. Všetko hádať a vyjde na 3,2. Dobre, daj vyper ústa, bo len. Vyper ty. Grumek! Daj sa brani, neviem. To nie, my vieš, jak tu dy, oni len cez free YouTube v roku robí. Free YouTube. Facebook. Pokoj. Začal, nie? Pozdi si. Poďte, hraj florbal. Spélam ja so Šhanďom. Ty hraješ Lemročo. Nahraj ho. Do kamery. Rubik, Biggie, the big papa, very big papa, and the caralho, Jono Mafia. Brumek! Ciao, Brumek. Brumek. To je divný tal. A bratranci vidno. Kaj otove o Janošik, okar Andrej da jorori pije, da deskarimo jori. Čau ti ma okaš tu nokar. Avete papa. Tateske ro o zarocis kajo zar o vlasa to katero re hute o emol re emo čaro si je tu emo čardaš cigatino Prešli sa z hory. Jedli kamene, preto máme také hlasy. Prešli z hory. Vaš oči majú hory. Oči majú hory. Tam ten švackovávke. Už bude aj to. Že môže byť to hoj. Tam ten červený dole strechol. Ty tedy. Hej. Nie, vôbec, len strechu má. To. Hej? Hej, tam kabel. Dvaja vnúka sedieli. No, rob, Marcel. Nie, vôbec. Opel má červený. Gabriele... No, Marcel, rob. Marcel. Ako som farbo slepý, ale... No. Sekretariat funguje. No, Ty ho poznáme, A čo zaraz? No.
Počkaj, ja. Musíš dať dole gaťku, pobúchať s pélami a začať si punkovať péle, vieš, tak. Čiže musíš... Lat idem. Zapoj sa. Jak to ide do piči? Piči. Dneska som ti pustil rok. Naozaj pekne, repáky som dal. Tak mi zaslal. Že to. A čo? Víš? Že to je kotí poslal. Marcel Procis. Digov. Toto je názorná ukážka sekretariátu Slovenskej republiky. Ono by pán ministerstvo, prvý ministerstvo prešica robí. Veľké to tek šefty má, že Účty. 5 eur na Sekundu. jeden rok. Ovláme, ľahké podvody, všetko ovládne, získame dôkazy. Keď náhodou, že zajtra sa nedožijem, tá Fico ma zabil, hej. Takže pozor, oni sú pičusovia. Okradajú ľudia, všetko je piči kvôli nim. Na taxík nemám, že by som išiel domov. Bývam medzi laboriac. A Ilave. dal som variť kolo Švarsku včera a neviem, jak to dopadlo, vieš. Jeba, nejak som sa tu ocitol, že tu, že Košice a tu naše dve lesby a lesbujem. Lovku je Marcel. No nie. Lokli a Marcel. On ďalší udrý. To je Poďte, že všetci najväčší zastreliť kar more. vo vesmíre. Hneď by som On kuruje Sarku. On kuruje. Vlastovca. Hercov, Slovenskej republiky. No a? Všetkých hercov ešte aj Ale ja mám love. A ty máš len cáre na Novovi fajčov ešte aj novú vykuril. No dobre. Ale je to lepšie, keď mal vykúriť psáty. No a čo ešte, keby som mal vyfajčiť len? Tu je Whitney Houston. Paris Hilton. Parížský šalát, poprosím, 300 A to deka. vajíčkový. 300 Ležačenca. Na to 300 Preto deka. hovoríš parížský vajíčkový šalát a ruka tvoje šačky. Namiesto šunky. Teta. Ani, nie tam. Arabov už kriminálka. Tak to už je vzducholoď. Jajca, toto už je vokal. Chudého práča mrova. Poj sa mličaj. Tety, čau, tety. Zdravím ľudí. Čínsky masaker. Čínsky nosek. Toto dá na Facebook, na to, také komentáre tam sú. Robí ti robí rožky. Však ty budeš to ešte do ruky. Ale ty bude ti do Espičkár, čo hlavu máš karto. Kameraman, nahraj ho. Kartom cigári. LM plus. No, ukáž sem to videj. Však ešte rob. Už nechce sa mi. Teraz volám s Maťom, že o 6. Rodí. Až o 6. Budapešť? Budapešť je ďaleko. 320 km.